Dobré ránko, po domácej dýchačke si dáme trošku otužovanie, dneska je príjemných 6 stupňov, tak si dáme troška behu na rozohriatie zatiaľ. A keďže dnes nie je taká zima, tak som zvolila troška tréningu aj v kraťasoch, aj v tričku. U mňa zatiaľ prvýkrát takáto kombinácia. Takže zatiaľ pohodka, príjemný vetrik fúka, nič strašné. Zatiaľ zvládam, predýchavam. Takže parádne pocity dnes ráno. Užívam si to. Skúste to aj vy. Nech si to môžete tiež užiť. Niečo dobré pre seba. Vaše telo vám bude vďačné. Aj vy sa budete cítiť lepšie. Aj vnútorne, psychicky. Takže nech sa vám darí. A prajem vám krásny víkend. Čaute. Ešte taká jedna myšlienka. Nikdy som si nemyslela, že v 6 stupňoch budem v tričku a v kraťasoch. Vždy som bola taká zimomrivá a už keď bolo aj 8 stupňov, už mi bolo zima na ruky, tak som si dala rukavice. Tak zisťujem, že tento tréning otužovania a vychádzania zo svojej komfortnej zóny má takéto príjemné následky, že človek zvláda zimu lepšie a má z toho takú vnútornú radosť, že sa vie prekonať a že ho to také príjemne prekvapí, že wow, že teraz je to už iné, že teraz sa už nebudem tak drkotať, lebo už si na to zvykám, už to lepšie prijíma moje telo. Takže z tohto mám veľkú radosť a verím, že to bude ďalej pokračovať týmto dobrým smerom a že sa mi v tom bude dariť. Tak sa teším na to, čo ma ešte čaká. Zatiaľ.